Investičný byt na predaj v Nitre. Kde sme? Na Tribeckej ulici. Čo je najlepšia, vraj mi to povedali, že najlepšia časť Nitry, je to tak? Je to tak, je to najlepšia, najvychytenejšia oblasť tu v Nitre. Myslím si, že všetci Chrenovčania alebo Chrenovčančania poznajú. Ale samozrejme, každá jedna časť Nitry je skvelá, ale tým, že tu máte dostupnosť blízko všetkého na pešo, tak je to skvelé. No dobré, a povedzme si pár vecí o byte. Ja ako investor, keďže už mám nejaké byty nakúpené, tak priznám sa, že keď som sem prišiel, tak ma to neskutočne oslovilo. Áno, zažil ešte Máriu Teréziu, to si povedzme úprimne, aj tými oknami všetky tieto treba veci pomeniť, ale priestorovo je to neskutočne obrovský byt. Čo si o tom myslíš? Ale je skvelé, že byt je vyprataný, čiže nemáte žiadne starosti a nemusíte míňať ďalšie finančné prostriedky na vypratávanie. A za mňa, akože už tým, že som už niekoľko bytov prerábal, tak je tu Umakart, čo je super, že vlastne ten sa dá bez problémov zrušiť. Môžete tam aj itongovú priečku na kúpeľňu, prípadne na tento prípadne zmenšenie alebo zväčšenie kuchyne, to už ako si poviete. A ešte samozrejme veľkou výhodou v týchto pôvodných bytoch sú dokonca ešte pôvodné drevené parkety, ktoré sa dajú bez problémov prebrúsiť a použiť ako nové. Takže keď náhodou chcete buď investičný byt, alebo BI navrhla štartovací byt, alebo potom keď idete z veľkého do menšieho. Ale teraz vážne, byt je dvojizbový, má 61 m2, nachádza sa na 3. poschodí, máte tu 2 výťahy, ktoré sú relatívne nové a k dispozícii je aj balkón, respektíve lóžia a pivnica. Skvelým benefitom je aj komora, ktorá je súčasťou bytu a môžete si ju prestavať ako šatník.